No, keby zostavili rebríček 100 najžiarlivejších Sloveniek, si v prvej trojke. Ale prosím ťa, že to hovoríš práve ty. Na mňa, keď sa nejaký chlap len pozrie, tak ideš sa zblázniť. No, napríklad môj lektor jogy. Čo? Žiariš ako taký pes. Ty chodíš na jogu? Partnerský život, ako ho poznáte. Tomáš a Diana. V stredu o 20:35 na Jojke.